earthquake, earthquake. Oh no, do that there, touch them toe, earthquake with it. No, no, do that there, touch them toe, earthquake, earthquake. Ma diciamo che gli ultimi strappi erano molto duri, però aiutavano molto chi aveva gambe buone per fare la differenza. Siamo usciti in due sull'ultimo strappo duro e poi sapevo di essere il più veloce tra i due e me la sono giocata bene allo sprint. Bohužiaľ v druhom kole som dostal defekt a nebolo to v najlepšej chvíli preteku, pretože sa začalo veľmi pretekať a takmer hodinu som si to musel dojížďať. Nikdy som nešiel takú hranu, ako som išiel, aby som si dobehol pelotón, ale v tej chvíli, ako som prišiel do pelotónu, tak do mňa prišla nejaká božská sila a dal som všetko do toho. So svojím výkonom som akože spokojný, ale určite nie až tak moc s výsledkom. Našťastie tu na Novej Bani máme veľmi dobrý kolektív ľudí, ktorí naozaj majú snahu, aby ten pretek tu bol a robia všetko preto. Máme množstvo dobrovoľníkov, máme zamestnancov Mestského úradu, ktorí venujú tomuto projektu veľmi veľa času, za čo som im veľmi vďačný. Takže aj vďaka tomu ten pretek zatiaľ sme udržali a verím, že budúci ročník tiež zrealizujeme.